Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A dívam aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú svoju kávu. V bratislavskom štúdiu televízie JOJ hostuje Peter Tkačenko a v pražskom štúdiu Investigace.cz mudrujem ja, Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Ja som dnes nejaký taký, že ešte nie úplne sústredený, som dobiehal na poslednú chvíľu, povedal som, že si komentátor denníka SME, dúfam. Teraz si to povedal, takže áno. Teraz som to povedal, dobre. Patrí sa to povedať, lebo ono je to v podstate celkom veľká vec, keď nám printové médium zapožičia svojho komentátora na to, aby sme mohli spolu trepať. Konečne máme upresňovacie okienko také, že si ho zaslúžime, že netrepali sme úplne z prostosti, ale neboli sme celkom presní. Minulý týždeň spomenuli sme si na poslanca Ďuračku, ktorý v podnapitom stave ponúkal policajtom, ktorí ho chceli skontrolovať, orálny sex, a ja som ho zaradil do KDH, čo bola chyba. Peter bol oveľa presnejší, ty si spomínal, že mohol byť z SDKU a my sme sa teda pokúšali dopátrať, že odkiaľ on vlastne bol, a ja som sa dopátral len k tomu, že z SDK, čo bola tá pôvodná volebná koalícia, veľmi široká, a nedopátrali sme sa toho, že ktorá bola jeho materská strana. Ak si na to niekto celkom presne spomenie, nech nám pokojne napíše a veľmi radi to na budúce ešte doupresňujeme. A ja som si včera vypočul takú otázku, už máme protesty aj v Prahe pred slovenskou ambasádou, je to taký pekný, pravidelný štvrtkový večerný program, po ktorom si človek sadne s milými ľuďmi niekde v kaviarni a ešte sa porozpráva. Ja som tu minule hovoril o tom, že ja teda nebudem chodiť k slovenským voľbám, lebo mám pocit, že keďže som opustil krajinu, už by som nemal zasahovať do jej diania. A som pýtali, že či teda vážne, že si myslím, že by zahraniční Slováci nemali voliť v prezidentských voľbách. Nie, to si skutočne nemyslím, lebo drvivá väčšina Slovákov, ktorí odišli do zahraničia, odišli z úplne iných dôvodov ako ja, a mnohí z nich sa tam plánujú vrátiť. Čiže samozrejme, ak chcú a ak to cítia ako potrebu, povinnosť, čokoľvek, tak by rozhodne mali zdvihnúť zadok a vycestovať na Slovensko, pretože v prezidentských voľbách sa nedá voliť na diaľku, že by si to aj mali pomaly začať plánovať. Ja som odišiel zo Slovenska z iných dôvodov a s iným odhodlaním, tak po gálovsky som nad ním nalomil paličku, a preto si myslím, že by som už volebne nemal zasahovať do diania v krajine, čiže toto som vám chcel upresniť. No a za ten týždeň sa toho urodilo dosť, prečo aj dokonca aj ja, starý cynik, som pocítil opäť nielen povinnosť, ale naozaj že vnútornú potrebu, že prísť v Prahe pre tú ambasádu a ukázať tam svoj ksicht, a toto, že stále som občanom Slovenskej republiky, aj keď som sa s ňou rozišiel, nejaký názor na dianie vo vnútri stále mám. To je pekné, že ti na nás ešte trochu záleží. Ja by som k tomu Ďuračkovi len drobnosť doplnil, lebo máš pravdu, že my nevieme, alebo nie, že by som potom nejak hlboko pátral, ale proste pri tom krátkom hľadaní som sa nedobral tiež tej pôvodnej strany, ktorá ho nominovala do SDK, do koalície. Akurát som niekde videl, teda, lebo asi niekto podobne zlý ako ty ho už zaraďoval do KDH, a videl som v nejakej diskusii výhradu, že nie, jeho tam KDH neposlalo, ani nikdy nebol členom KDH. Takže nám ešte zostáva tých zvyšných od oka 4 strany, či koľko ich tam bolo ďalších. Takže asi jedna z nich. Ale
To je v zásade drobnosť. Máš pravdu, že za uplynulý týždeň sa toho urodilo a ukotilo toľko, že nemáme šancu to špeciálne, ako, keď sa zamotáme tak, ako my vieme, všetko prejsť. Ale myslím si, že prvá téma, ak môžem, je pomerne jednoznačná, lebo my sme to tu minule... Vidíš, tu si aj ja trochu rovno nasypem popola na hlavu, lebo my sme si sadli do štúdia krátko po tom, čo sme sa dozvedeli o blízkom stretnutí trojfarebného druhu, ktoré absolvoval Andrej Danko so semaforom. No a ja som bol pomerne veľkorysý aj v tom zmysle, že nemali sme poriadne informácie. Ja som vravil, že a tak Boh vie tiež možno, keby sa mi niečo stalo o 3. ráno, že by som opral nejaký petník, tak by som proste hneď všetko nešiel vybavovať na pohotovosti a polícia a neviem čo a odložil by som si to trebárs na druhý deň. Som pripúšťal veľkoryso. No ale potom sme sa vrátili zo štúdia a dostali sa k nám pomerne bohaté informácie vrátane obrazového záznamu a zistili sme, že nie, nebol to nejaký petník, o ktorý by to oprel, ale že naozaj zramoval proste semafor, nechal tam aj olejovú vaňu, alebo čo presne majú auta na podvozku, nechal tam evidenčné číslo vozidla, ktorému my všetci hovoríme normálne ľudský EŠPZ. A ako to... Mimochodom, k tomuto chcem ešte, ja si myslím, že tu naozaj prebieha, že odporný, nechutný lynč liberálnych médií, ktoré sú absolútne zaujaté, pretože niekomu zrámuješ, povedzme, auto na parkovisku. Čo urobíš, keď si slušný človek, necháš vizitku? Väčšinou, ak ju máš, alebo nejaký papierik. Keď si nemáš vizitku, necháš cedlik s telefónnym číslom a keď nemáš ani papierik a pero, čo urobíš? Necháš tam EŠPZ-ku. To je úplne jednoznačný identifikátor. Vidím, že ty si naozaj mimoriadne veľkorysý, to ešte ja sa budem musieť veľa snažiť, aby som mohol byť takýmto dobrým advokátom. Ale áno, vidíš, toto je asi jediná nebetičná sprostosť, s ktorou Andrej Danko nevyrukoval za ten uplynulý týždeň v snahe obhájiť svoje správanie. Naozaj mohol povedať, že ja som tam tú značku nechal preto, aby som bol spoľahlivo identifikovateľný. No, toto musel na nás... som ju strhnúť silou, pritom zranil som sa veľmi na prstoch a na nechty som si oškrel a nechal som ju tam, aby policajti vedeli, za kým majú prísť. A asi to tak energicky ťahal z toho auta, že keď to povolilo, tak si tým vybil tie zuby a tiež sa zranil veľmi, lebo... No, zubami nechtami dával dole tú EŠPZ-ku. Vidíš, doslova. No, a teraz rozmýšľam, ako to chronologicky rozpliesť. Teda, chcel som tým povedať, že tá kauza, alebo ako to nazvať, ten problém Andreja Danka, že neurobil to, čo mal urobiť, je oveľa väčší ako to, čo ja som veľkoryso pripúšťal. A to bolo vidno naozaj na tom, akým spôsobom to on vysvetľoval, respektíve snažil sa vysvetliť, ako sa v tom zamotával, čo všetko natrepal, lebo najprv hovoril, že vôbec nič mu nebolo, potom nám vysvetlil, že on sa zranil veľmi a preto musel utiecť z miesta činu. A to vravel, že on nikam neutiekol, on odišiel, čo samozrejme niečo úplne iné. To sedí, iné. On neutekal, nikto ho nenaháňal. To je pravda. Ani ho tam nikto na silu nedržal, on normálne odišiel. No a potom bola taká relácia v nedeľu na, myslím si, že verejnoprávnom okruhu RTVS, kde on sa pustil s Michalom Šimečkom do dobrodružstva vysvetľovania. A toto podľa mňa nemal robiť. On si podľa mňa nachystal dopredu nejaké typy vysvetlenia alebo teda argumentačnú líniu, ktorú bude raziť, ale v nejakej chvíli na to zabudol a začal rozprávať veci, ktoré podľa mňa rozprávať nechcel. Medzi iným jedna z nich bola, že on povedal, že absolvoval dýchovú skúšku s negatívnym výsledkom. Čo my už sme sa podľa mňa viac menej zmierili, že no tak on odtiaľ odišiel, tak ho proste policajti nezmerali a už proste vybavené. Akurát keď toto on začal rozprávať, tak samozrejme potom sa novinári a ľudia obrátili na políciu, teda, že aby to potvrdili a kedy tá skúška bola urobená a tak. No a dozvedeli sme sa, že oni tú skúšku urobili opravma, ak sa mýlim, na druhý deň o 14.30 či 15.30, tak nejako. No proste 15 hodín či koľko po nehode. Po 15 hodinách, to si pamätám. A nehoda bola 23.30, čiže 14.30, tak. Mne to neprišlo dôležité, lebo on keby mu dali fúkať kedykoľvek od okamihu, keď prešiel dverami toho svojho domu,
mohol povedať, že pred jazdou som nepil, prišiel som domov a na ten veľký šok som si rovno dal jednu fľaštičku koňačiku, 7-decovú. To by síce preto mohol. Mám teraz 2,5 alebo 3 promile a ty už nemáš ako preukázať opak v tom okamihu. To myslím, že ti príliš nepomôže a toto nám nech keď tak čitatelia... A tebe nie, ale Andrejovi Dankovi áno, to ti garantujem. Aha, ok, pripúšťam, ale mne sa zdá, že ešte v autoškole nám hovorili teda, že naozaj to aj keď po nehode, keď sa vám náhodou niečo stane a nejaký dobrák vám bude núkať pohárik, že aby ste sa dali dokopy, nie, naozaj si ho nedávajte a to je jedno, že vám 27 ľudí dokáže, že ste si ho dali po nehode, keď vás proste policajti zmerajú, tak naozaj ti to nebude nič platné, ale áno, pripúšťam, že Andrejovi Dankovi možno áno. Čo mňa ešte upútalo v tej relácii, on totiž v tom šuvungu, v ktorom bol a keď nám vysvetloval, že čo si to dovoľujeme ako občina na niečo sa ho vypytovať a žiadať od neho nejakú reakciu, tak vlastne aby dal najavo, že ako on je ťažko nadvecov a všetko zaplatí, tak sa tam začal rozohňovať, že koľko on zarobil peňazí, ako on ako osoba, nie ako syn privatizera alebo niečo. A povedal tam, že on najprv povedal, že toľko zaplatil daní, potom povedal, že toľko zarobil, tak to si môžeme ťažko z toho niečo presne zobrať. Ale už aj keby platilo, že zarobil 8 miliónov eur, lebo myslím si, že toto číslo použil, mne sa to potom rozležalo v hlave, nie hneď, ale potom, že my sme si totiž s príchodom eura už zvykli na tie čísla tak nejaké inak sa dívať, ale 8 miliónov eur je na to, aby si to zarobil v advokátskom povolaní za, ja neviem, 10 alebo 15 rokov, to je jednoducho strašne veľa peňazí. Vieš, že my sme zvyknutí na nejakých oligarchov, hej, že, alebo ešte nedaj Bože, v štátnom rozpočte, ak sa prehádzajú peniaze, ale pre fyzickú osobu a špecificky pre fyzickú osobu Andreja Danka 8 miliónov eur je hrozne veľa peňazí. Ja nebudem spochybňovať, že by mu necinkli na účet, ale podľa mňa to vytvára priestor na veľmi nástojčivé otázky, kto a z akých pohnútok by mu posielal toľké milióny eur. A akú protislužbu za to očakával. Na to ešte stále odpoveď nemáme a Boh vie, či sa dozvieme, ale mňa to v tej chvíli naozaj veľmi zaujalo a už len krátučko doplním, lebo kvôli tým eurám to vravím, že ono totiž prepočte na koruny, to sú že stovky a stovky miliónov korún. Povedzme, že nech veľkoryso poviem 240 alebo 250. A spomeňme si, že taká významná figúra ako Vladimír Mečiar si svoju elektru postavil za 40 miliónov a bola to roky, rokúce veľká kauza, že odkiaľ on ich mohol zobrať. No, pritom to bol tiež právnik. Pritom to bol tiež právnik s oveľa dlhšou kariérou, síce v iných cenových reláciách, to je pravda, ale opäť sme pri tom, že kde Andrej Danko, lebo sú určite právnici na Slovensku, nebude ich veľa, ale určite existujú, ktorí takéto imanie a príjem za zhruba taký čas mohli mať, možno aj viac, ale myslím si, že to budú ľudia, ktorí budú že špička vo svojej branži a napríklad veľké podniky a koncerny, keď si chcú byť niečím isté alebo ich čaká nejaká arbitráž, tak si zaplatia naozaj drahé právne služby od skutočných profesionálov. Ale no, opäť sme tu pridám... A to Andrej Danko nie je? Ja nie som odborník na túto branžu. Lebo rozumieš, to, že on ako právnik nevie, že keď poškodí dopravné zariadenie, musí zavolať policajtov, neznamená, že nevie... napríklad ako sa perú peniaze tak, aby ťa za to nemohli právne postihnúť. A to hovorím len ako príklad. Rozumiem, ale podľa mňa aj ty hovoríš o priestore na hranici zákona, respektíve ešte pred ňou, hoci len tesne, hoci by to mohlo byť morálne pochybné. Podľa mňa aj v tomto segmente nájdeš odborne kvalifikovanejších a kognitívne vybavenejších ľudí, ktorým by si skôr zveril svoje desiatky a stovky miliónov eur, než Andrejovi Dankovi. Prepač, ale toto nie je o kognitívnych schopnostiach, dokonca ani o právnických schopnostiach. Toto je väčšinou o tom, že či ty máš istotu, že tvojmu právnikovi prejde to, čo pre teba urobil. Aha, tak ide o to, že vieš, že to prejde z nejakých špecifických, pre nejaké špecifické kontakty alebo tak. No, to sme pri tom, čo ja považujem za veľmi vážny problém. Že to sa nedá úplne dobre vysvetliť v zmysle, aby to na teba vrhalo dobré svetlo.
No veď on to nepotrebuje vysvetľovať, pretože jeho voliči sa o to nezaujímajú, ani tomu nerozumejú a ty ho nikdy voliť nebudeš. To je pravda. Napriek tomu sa mi to zdalo natoľko zaujímavé, že sa mi žiadalo na to upozorniť. Špecificky preto, že on sám sa k tomu ako keby prihlásil, že on sa tým chce hrdiť a vystatovať a asi očakáva potlesk davov, že ho budeme obdivovať za to, koľko peňazí on svojou šikovnosťou si zarobil. Podľa mňa on skôr upozornil na vec, ktorú by sa nemal chváliť. Ja som sa nad týmto tiež zamyslel, lebo keby hypoteticky existoval niekto, kto je mentálne na hranici subnormy a z nejakých nepochopiteľných príčin, ktoré určite nie sú na správnej strane zákona, získal právnický titul a vykonal advokátske skúšky, lebo to sa nejak dá. Ale že by teda naozaj, že by pôsobil ako tá mentálna subnorma v advokátskej praxi, tak taký človek by nevyzeral veľmi odlišne od Andreja Danka. A právnické remeslo je do veľkej miery o rozprávaní, o tom, ako dokážeš presvedčiť súd verbálnym prejavom priamo na tom pojednávaní napríklad. A vieme, aký má Andrej Danko verbálny prejav. Čiže ja som rozmýšľal, že kde sa na tej škále mentálnych schopností musí nachádzať človek, ktorý ho považuje za natoľko špičkového právnika, že mu bude posielať platby rádovo v desiatkách alebo stovkách tisíc eur, pretože inak tých 8 miliónov nenaškrečkuješ za taký čas. Nad týmto som sa zamyslel, ale ja neviem, kde on vykonáva svoju advokátsku prax, vieš. To závisí od toho, že akú ty máš klientov. Môžu existovať ľudia, pre nás je to ťažko predstaviteľné, ale môžu existovať ľudia, z ktorých perspektívy sa Andrej Danko javí ako bystrý človek, inteligentný, vzdelaný, právnik, advokát, bývalý predseda parlamentu, ako niekto, je to pán. Takí ľudia asi existujú, ale nemyslím si, že veľa z nich by disponovalo takými zdrojmi a príjmami, a vôbec dôvodmi, aby si kupovali právne služby za také sumy, ktoré si spomínal. Jednoducho, ja som si úplne istý, že tam niečo veľmi, veľmi smrdí a v podstate ma teší, že na to upozornil on sám, že sme si nemuseli vymýšľať a odhadovať, hej, vieš, ako sa to robí napríklad aj v bulvárnych médiách, že z fotiek na vily a takto a potom si z prsta vycúcaš, koľko má peňazí a potom dobiedzaš, kde na to zarobil. Tu nás sme vôbec nemuseli. On sa k tomu prihlásil sám. Len je mi trochu ľúto, že ešte to dobiedzanie nie je. Možno, že bude. Lebo toto ja by som si napríklad rád od neho vypočul. Lebo jeden typ vysvetlenia bol, a aj sa niekto mi posielal také blogy a tak, že on akoby vyciciaval trochu verejný sektor, lebo to sa tak robí. Keď máš stranické konexie, vieš, že nejaký starosta alebo nominanti v kadejakých firmách ti proste dávajú kontrakty a ty z toho máš nejaký vývar. Akurát tu sme opäť pri tom objeme. To si málo kto uvedomuje, že ja neviem, keď máš kontrakt v Rači alebo v Kerej Marii, vieš, že tam za 1000, tam 2000, z toho proste 8 miliónov proste nevyvaríš. To je proste veľký problém. Ty si o jeden až dva rády ďalej od toho, čo sa tam dá realisticky za ten čas vydojiť. No povedzme o jeden rád. No taký jeden rád a ja by som si v prvom rade chcel vyjasniť, či on tých 8 miliónov zarobil alebo zaplatil na daniach, pretože ak zaplatil 8 miliónov eur daní, tak zarobilo veľa viac. Potom sme na mnohonásobku. No on povedal obidva varianty, môžeš si vybrať. Ja som si vybral ten veľkorysejší. Možno to on myslel tak, lebo to sú takí ľudia ako No, len ho spomeniem a neviem mu dávať nejaký špecifickejší priestor. Igor Matovič tiež sa rád chváli, že koľko zaplatil na daniach, ale rozpráva to cez to, akože vlastne, že jeho zamestnanci, alebo že koľko za svojich zamestnancov zaplatil odvodov a podobne, takže potom to vyzerá trochu inak, takže tam tá optika bude trochu veľkorysejšia. Dosť na tom stále je to viac teda ako, teda zaplatiť 8 miliónov na daniach by malo znamenať, že tvoj príjem bol ešte o dosť vyšší. Čiže áno, potom je to ešte oveľa zaujímavejšie.
veľmi ľudovým jazykom povedané, Igor Matovič je blázon, je hlupák, on vie, ako to má povedať. Asi tak, ale hovoríme nie o ňom, ani myslím si, že nemáme ho ďalej v programe. K tomu Andrejovi Dankovi, čo by sa ešte tak dalo? Aha, to potom asi sa k tomu nejako môžeme vrátiť aj v nejakej inej téme, ale on v tom rozrušení v RTVS ešte povedal teda, že tak sme ho dopálili všetci, že on exkluzívne naživo potvrdil svoju kandidatúru na prezidenta. Vzhľadom na tento mediálny lynč, ktorý on musí znášať. Ešte potom priamo v tej relácii to tak sa snažil trošku zamlžiť, že možno keď bude nejaký lepší kandidát a tak. Ale zdá sa mi, že medzi tým opätovne to potvrdil a myslím si, že použil doslova aj ten výraz mediálny lynč. Takže môžeme sa tešiť, že bude zaujímavá prezidentská kampaň. Lebo s ním asi bude. Keby som mal sklony spriadať konšpiračné teórie, ja by som normálne sa začal pýtať, že stál tam ten semafor aj deň predtým? Nepostavil ho tam napríklad Tomáš Taraba? Alebo Peter Pellegrini? Alebo ktokoľvek, kto sa potrebuje Andreja Danka zbaviť? A zvlášť, keď ho to motivuje k tým prezidentským voľbom, to je fascinujúce. On ako keby nerozumel tomu, že nie on a Slovenská národná strana sa dostali do parlamentu, lebo on by bol skončil podobne v parlamentných voľbách ako Štefan Harabin. Tam sa dostal presne Tomáš Taraba and company, oni sa dostali do parlamentu. Myslím, že oni majú vlastne väčšiu podporu ako Andrej Danko. A keď on teraz pôjde kandidovať do prezidentských volieb a dostane tam menej hlasov ako ten Štefan Harabin, ktorý síce vyhrá prezidentské voľby, ale prezidentom republiky sa s pravdepodobnosťou blízko v istote nikdy nestane, tak budú môcť úplne legitimne mu povedať, že Andrej, ďakujeme, bolo to s tebou fajn a teraz choď zarábať tie milióny do advokácie, nestrácaj tu čas. Je to zbytočné. Do veľkej miery súhlasím. Myslím si, že keď si otvoril tú teóriu, že kto tam postavil ten zlovoľný semafor, hneď mi napadlo meno Tomáša Tarabu, že tam smeruješ. Petra Pellegriniho až tak nie, hoci on sa možno vo vnútri tiež trochu teší, keď táto osoba je diskreditovaná a menej ľudí možno dá. Pozíciu Matúša Šutaja Eštoka chudáka. Lebo bude ho musieť zachraňovať v nejakom zmysle. A neviem, či on je veľmi motivovaný akurát Andreja Danka zachraňovať. Podľa mňa oni majú taký inštinkt, že sa budú zachraňovať všetci navzájom. Musia, že hoci sa aj nemajú príliš radi. To je prazákladný princíp. Smer aj ľudí, ktorých sám odvrhol, vždy ochráni. Lebo to je zákon omerty, funguje takto, že ty budeš držať hubu a my sa o teba postaráme. No, ale chcel som k tomu Andrejovi Dankovi a jeho strane, lebo neviem, či si videl rozhovor s Romanom Michelkom, ktorý s ním robil Dušan Mikušovič z denníka N. Inak on je trochu náš fanúšik, sleduje naše relácie, takže ho týmto aj pozdravujem. A on patrí v tom klube SNS, nie strane, ale klube jednoznačne k tomu rozumnejšiemu v tom kognitívnom zmysle. A on sa snažil tie činy a slova Andreja Danka nejako upratať, hej, presne hovoril, že áno, on oznámil tú kandidatúru, ale veď nech to má nejakú logiku, keby mal mať 1,5%, tak budeme uvažovať ako inak. Tým chcel mu naznačiť, že nerob si tam proste hanbu, veď zas trochu uvažuj. Povedal, že toto bude pre neho nejaký výkričník a bude si dávať pozor na slovník, čo ja som zase v preklade pochopil, že áno, aj my sme si všimli, že je naozaj rozdrapený a robí sprostosti a nech sa trochu uprace. Potom povedal ďalšiu zaujímavú vec, že a to bolo v tom kontexte toho Tomáša Tarabu, lebo aj my sme to tu spomínali, že je to konkurencia pre Andreja Danka a on povedal dôležitú vec, ktorá podľa mňa málo zaznieva a ja som ale na to, myslím si, že tiež niekde upozorňoval. Tomáš Taraba nie je člen strany a podľa mňa Andrej Danko si na to dáva pozor.
tým pádom je to veľmi náročné, aby si ťa vyhodil z osedla priamo v tej strane. Čím som chcel povedať, že nebude to také jednoduché, aby tí ľudia v okolí Andreja Danka ho poslali náspäť do tej advokácie. Ja súhlasím, že to bude posilňovať ten tlak. On sa nepotrebuje dohodnúť s členmi strany, ale s majiteľom strany. Myslím teraz Tomáša Tarabu. Uf, toto ja nevidím takto do štruktúr SNS a myslím si, že Andrej Danko tam musí mať aj silné akcionárske postavenie. Aj on sám ako osoba. Už len, a to hovorím, len hádam, neviem, nie som o tomto informovaný, ale hádam to aj z toho, ako sa udržal v tej pozícii po voľbách v roku 2020. Tam musel byť veľký tlak na to, aby odišiel, lebo toto volebné fiasko bolo do veľkej miery spôsobené jeho osobou a špecifickým volebným pôsobením. Napriek tomu Andrej Danko vyvinul úspešné úsilie a udržal sa v tom kresle. To znamená, že nebude to nejaké také jednoduché v tom zmysle, že akcionári strany, ako to ty nazývaš, len tak povedia a on sa len tak odprace. Keď sa na neho bude vyvíjať väčší tlak v tomto zmysle, keď bude robiť hlúposti, jeho okolie to bude mať o niečo jednoduchšie, ale nebude to nejaká formalita, že zbaviť sa ho. Veď to nikdy nie je celkom bez boja, ale hlavne o 4 roky nemusí byť pre nikoho dôležité, či sa SNS odporúča na smetisko politických dejín definitívne, alebo nie. Je to veľmi ďaleko, ale ja si myslím, že to vtedy taký Tomáš Taraba bude mať veľmi silnú pozíciu sám za seba, normálne ako osobná značka. A Andrej Danko už bude definitívne na odpis, pretože on sa zjavne odbrzdil tým, že sa mu podarilo vrátiť do parlamentu a tým, ako on nerozumie tomu, že to nie je jeho osobný úspech, tak on sa teraz úplne odbrzdil a si všimne, že naozaj on od prvého dňa produkuje jednu stand-up comedy show za druhou, že to je fantastické. Naozaj, že takto bizarného ozembucha v ústavnej funkcii, lebo aj Igor Matovič bol bizarný, ale takým spôsobom, že si mal aj strach a pri tomto sa len smeješ srdečne. Čo mňa na tom baví, že vlastne Andrej Danko je podpredseda Národnej rady ako Ľuboš Blaha. A ten podpredseda Národnej rady je naozaj taký pod, kde odkladáš ľudí, ktorí majú priveľké zásluhy na to, aby si ich mohol že úplne neuspokojiť a poslať ich do hája zeleného. Ale zároveň ich nechceš púšťať k nejakej reálnej moci alebo niekam, kde by mohli napáchať naozaj vážne škody. Myslím si, že... Čiže nech to hovorí o ktoromkoľvek z tých dvoch, čokoľvek. Oni sú tak teraz na jednom leveli. Viac to prajem Ľubošovi Blahovi ako Andrejovi Dankovi. Lebo pri tom, čo chudák Ľuboš Blaha musel všetko urobiť, aby pomohol Robertovi Ficovi vrátiť sa k moci a toto zo seba neumie nikdy. A on zase, on je inteligentný, on vie, čo robí. Nemá žiadne zábrany, nemá žiadne škrupule, ale on vie, čo robí. A on chcel patriť skôr do tej časti spoločnosti, kde sú tí vzdelaní, rozľadení a jeho fanúšikovia sú ľudia, s ktorými by on veľmi nerád sa ocitol zatvorený v malom priestore na dlhý čas. On vie, akým ľuďom sa páči. Čiže on vie, ako veľmi sa musel zašpiniť a vybavili ho podpredsedom parlamentu a ešte ho odlifrujú do Bruselu, aby sa na neho definitívne zabudlo. To podľa mňa, toto ja vidím niektoré inak. Niektoré zločiny v sebe priamo obsahujú trest. To tento podpredseda parlamentu, to podľa mňa brali ako niečo dočasné, lebo presne tá odmena, a podľa mňa toto má byť odmena, že on pôjde do Európskeho parlamentu. V stručnosti som to tu spomínal aj minulému, môžem zopakovať, že on nie je
z tých kruhov, teraz hovorím o Ľubošovi Blahovi, ktoré by inkasovali z podielu na moci také tie štedré dividendy v mnoho státisícových a miliónových sumách. Ja si myslím, že on žije naozaj zo svojej poslaneckej odmeny. A tá odmena je v Európskom parlamente niekoľko násobne vyššia a ja si myslím, že toto on považuje za odmenu a primeranú satisfakciu za to, akým spôsobom sa musel zašpiniť. Inak ešte teda na okraj... To by som chcel, že ja s tebou do veľkej miery súhlasím. Ja si myslím, že Ľubošovi Blahovi nikdy nešlo o peniaze. Jemu ide o moc. A nikdy si k nej ani nečuchol, chudák. Teraz som ešte opatrnejší, že či by mu išlo o moc. A tomu do hlavy nevidím a nebudem to... Ja si ho neviem popravde predstaviť ako nejaký ten mocenský typ. Akože on samozrejme... Veď ani Robert Fito si ho tak nevie predstaviť zjavne. Ale myslím tak, že aj on sám seba by tak predstavoval ako o niečom niekde rozhoduje, že tamtí pôjdu do Gulagu a tu založíme také a také priemyselné družstvo. Znova na tých predvolebných mítingoch už si ho budeš vedieť veľmi dobre predstaviť. Stále mi to tak nevychádza, ale nebudem sa hádať, ani sa nebudem tváriť, že som nejaký čitateľ ľudských duší, lebo zasa nie som, to sa čestne priznám. Ešte na okraj som chcel, teda, keď si spomínal niektorých podpredsedov parlamentu, asi nie som jediný, ktorému v kontexte Andreja Danka napadne Jan Ľupták, volal sa Jan však, ktorý tiež bol predsedom koaličnej strany a tiež obišiel s miestom podpredsedu parlamentu. Zas, aby to neznelo príliš príklad, boli aj normálni predsedovia strán, ktorí boli pod predsedami parlamentu, napadne mi Béla Bugár, ale ten sa napríklad nikdy nestal predsedom z iných ako nejakých kognitívnych príčin, jednoducho lapidárne, pretože bol Maďar, no tak nemohol byť predseda parlamentu. Inak by mu to asi minimálne raz vyšlo, možno aj viackrát. No, myslím si, bol dostatočne racionálny, aby si to uvedomoval, že by to nerobilo dobrotu. Ani tam netlačilo proste na pílu, ani politicky nič, že to tak vlastne stačilo naznačiť a on, že dobre. No, povedám, ja sme Andrejovi Dankovi venovali tak veľa času, koľko si nezaslúžil za celú svoju politickú a právnickú kariéru dohromady. Ale zase vieš, to je ako keď Marečku, podejte mi pero, hovorí ten učiteľ o Hujerovi. To tiež nie je sympatická postava, ale on hovorí, no tou snahou on si tie známky zaistí. Hej. Čiže aj Andrej Danko, no proste on touto svojou intenzívnou snahou, on si proste ten priestor vybojuje a to miesto na slnku, takže tomu ťažko môžeme uprieť, ale už asi môžeme ísť ďalej aj k nejakým naozajstnejším udalostiam. Naozaj dôležitým udalostiam, lebo naozaj pre mňa bizarný chrúňo v ústavnej funkcii, ktorý zrámuje semafor a zdrhne z miesta nehody, v zásade nie je nejaká politická udalosť, ako niečo to vypovedá o stave spoločnosti, ale nič to nezmení, je to len príznak, nie choroba. Súhlasím, vidíš, ešte tá posledná poznámka, ktorú som vlastne chcel povedať úplne na úvod. Ja som bol totiž minulý týždeň veľmi veľkorysý k Andrejovi Dankovi v tom zmysle, že možno na ňo máme málo informácií, nemusí to byť až taký delikt. No, vo svetle tých ďalších informácií, to hovorím, áno, to taký delikt bol a vzdanie sa funkcie podpredsedu bolo asi naozaj to najmenej, čo mal urobiť a večné mlčanie. Nie som si istý, či aj vzdať sa poslaneckého mandátu, to by som aj povedal, že asi skôr nie, no ale pri najmenšom tá funkcia, to by sa asi patrilo. Ale už naozaj dosť, dali sme mu... Zostaneme teda pri SNS? Pri SNS? A čo tam máš ďalej? Ministerku kultúry? Je takto. No môžeme. Ale mal som tu v poradí to prezidentku... To ale... v pamäti, lebo... Dobre, tak poď. Včera to na proteste tiež čítali vlastne petíciu kultúrnej komunity za jej odstúpenie. Ja som ju podpisoval dnes ráno, už tam bolo nejak vysoko cez 75,000 podpisov, včera to bolo ešte len 40, že okay, to je úplne slušné. Jasné, že Martina Šimkovičová neodstúpi,
ale aspoň teda bude vidieť, že čo si o nej myslia tí ľudia, ktorým na rozdiel od nej na kultúre aspoň trošku záleží a majú aspoň hmlistú predstavu o tom, že čo je kultúra, ktorá nie je obsiahnutá v jogurte, ale taká tá druhá. Že ona vlastne mohla byť radšej ministerkou jogurtu a bola by spokojná aj ona, aj kultúrna obec a pravdepodobne aj jogurty. Ale stalo sa, podľa mňa tá kultúrna komunita bude mať na krku a ja si myslím, že v nejakom zmysle si ju aj zaslúži, lebo príliš neskoro sa začína prebúdzať na môj vkus. To neviem posúdiť, ale som si takmer istý, že si to nezaslúžime my ako občania, lebo takéto niečo si nezaslúži takmer nikto. My sme si to zvolili, my si to zaslúžime úplne najviac zo všetkých. Poprvé sme si to nezvolili teda nejakou veľkou väčšinou, oni konkrétne dostali 5,4% a potom sa môžeme sporiť, že v akej miere to dostal Tomáš Taraba, Andrej Danko a napríklad Martina Šimkovičová, čiže to nie je ako nejaké silné volanie občianstva, hoci áno, súhlasím, niečo podobné ako SNS, respektíve Martina Šimkovičová hovoria aj iné elementy v tej koalícii, to je pravda. To, ale... to povedal, že keby tam bol ktokoľvek iný a z ktorejkoľvek, a nie len z koaličných strán, ale napríklad aj z toho opozičného KDH, nekonal by inak v tejto veci. To ja si myslím. V tej zostave s Robertom Ficom by sa kultúra uberala rovnakým smerom. Vieme, že Robert Fico sa už za ňu postavil plnou váhou, že dobre robí. A takto to treba. Áno. Teda... Áno, som hovoril na toho Roberta Fica, ale podľa mňa takto. Toto sme si nezvolili ako občania v zmysle, že by si mohol povedať, že toto väčšina národa tomu dala mandát, lebo to tak nie je. To poprvé. A podruhé, pri všetkých výhradách, ktoré mám ku KDH, takýmto chrapunským a vidláckým spôsobom sa myslím, že v žiadnych funkciách nesprávali, alebo ak takto boli excesy, lebo pripomíme si, o čom hovoríme. Tu je, to je tá, teda ak sa nemýlim, hovoríme o tej ankete na Facebooku a toto treba 4-krát počiarknúť. Nie Martiny Šimkovičovej. Ja keď som toto prvýkrát počul, myslím si, že mi to spomínala manželka, takže hneď od rána mi bolo zle, tak ja som si myslel, že to je jej osobný nejaký Facebook, vie, že kde ako vtedy, keď tam zverejnila ten list svojemu českému kolegovi ako vrcholnému predstaviteľovi kultúry. Ale toto bolo priamo na Facebooku Ministerstva kultúry, to znamená štátnej inštitúcie, ktorá tam ani nie celkom pod Prahou, skôr otvorene homofóbnym spôsobom ponúkla ako dilemu, že máme podporovať, ja neviem, rekonštrukcie hradov, alebo čo to tam dávali a povedzte nám, čo pekné si o tom myslíte, alebo nejaké LGBTI festivaly a tiež nám uvedite ako príklady, čo pekné to pre vás alebo iných ľudí znamená, alebo spravilo, čo vieme presne, aký odporný odkaz chceli vyslať. Ak sa nemýlim, oni to už medzičasom aj stiahli, Ministerstvo kultúry, čo je možno trochu poľahčujúca okolnosť. Ja neviem, z akých dôvodov to samozrejme stiahli. Možno preto, aké výsledky ankety sa dočítali, lebo občania tu na preukázali podľa mňa, že veľká časť z nich trafí do dverí a že toto považujú veľmi spravodlivo za nepriateľné a vysvetlili im, čo si tam o tom myslia. Takže nevieme prečo, ale dosť na tom, že už toto, že to Ministerstvo kultúry, hovorím, ako štátna inštitúcia zverejní, toto som bol veľmi prekvapený, lebo to tam musia tí ľudia, ktorí tam pracujú asi na tlačovom oddelení, predpokladám, to tam museli naťukať a zverejniť a tu by som akože trochu aj apeloval, tak ako sme to napríklad robili, myslím, pri minulej vláde na nejakú hodnotovú a občiansku konzistenciu ľudí, že toto jednoducho nemôžete robiť, veď vy ste tam zamestnaní, to je pravda, ale vy máte nejakú svoju občiansku a ľudskú hrdosť a toto tam nemôžete proste pod hlavičkou Ministerstva kultúry zavesiť. Že keď tak, pani ministerka, nech sa páči, tu si to naťukajte, je to váš rezort a tak, ale jednoducho nie v mojom mene, za žiadnych okolností. Mne toto nejde do hlavy, ako sa to mohlo stať.
Toto naozaj, to sme asi naposledy videli pri Igorovi Matovičovi, keď si videl, že niektoré štátne inštitúcie zverejňujú ako keby oficiálne oznamy v doslovnom znení prebratom z jeho Facebooku. No a už neviem, čo viac k tomu zatiaľ. Ja neviem, ja mám takú jednu vec, ktorá ma hrozne škrie, ale podľa mňa ešte nie je verejná, no? Nemám ju overenú a ak sa tento týždeň prevalí, tak na budúci si vychutnám aj členov slovutnej kultúrnej obce, aspoň teda niektorých, jeden konkrétny segment. Lebo to som si našiel medzi správami v telefóne včera okolo 11. večer, keď som sa vrátil z protestu a to som si teda fakt zbieral dekel po širokom okolí. Čiže ale počkáme, hej, na toto. Pokúsim sa ovládnuť a nevypustiť to, kým neviem, či je to určite na 100% pravda, lebo mozog to nejak môj mozog sa zdráha to spracovať a uveriť tomu a zobrať to úplne vážne, že zdroj bol dobrý. Dobre, tak na to si počkáme, ale tu sa asi môžeme zhodnúť pri tej ministerke kultúry, že teda nie, že odhliadnúť. Petíciu ale som podpísal aj ja, chcem povedať. Preto, už som napísal nejakú knihu. Moja scenaristická prvotina bude mať premiéru teraz na konci januára, čiže už sa môžem podmienečne považovať za člena kultúrnej obce, aj keď iba takej tej, ktorú kultúrna obec neberie úplne na 100% za svoju, lebo však sú to všetko také tie veci bez vyšších umeleckých ambícií, ale už som tak akože mal pocit, že už môžem podpísať aj ja, že takéto ministerstvo kultúry respektíve takáto ministerka kultúry neúplne zapadá do môjho videnia tohto rezortu. Chcel som povedať, že takto. Ja som petíciu nepodpísal, nie preto, že by som nesúhlasil s jej obsahom, ale teda držím sa bokom od týchto politických prejavov, lebo toto je politický prejav. To podľa mňa patrí skôr občanom a ja sa pokúšam. Ani nie, že by som bol že nezaujatý, veď ja otvorene formulujem svoje názory, ale teda nech je to bokom od aktivizmu, čo ja aktivizmus nepovažujem za škaredé slovo alebo vulgarizmus, ale proste chcem sa ja od toho držať bokom, ale úplne v zásade súhlasím s obsahom tej petície, ktorá by bola rovnako na mieste aj nebyť tejto ankety. Toho sme sa akože chytili, lebo je to také rukolapné za uplynulý týždeň, ale všetky tie vyjadrenia v podstate nenávistné v skutočnosti ministerky kultúry ju absolútne diskvalifikujú nie že z tejto funkcie, ale z akéhokoľvek verejného pôsobenia. Ja už som natoľko, ako hovorí Andrej Danko, ľudia o tú pievia vyjavajú, tak aj ja trochu. Takže ja už som si to vlastne ani naprvu nedal do kontextu s tým teroristickým činom, ktorý sa udial na Zámockej. Ale áno, tieto typy prejavov, ktoré sú akože neškodné, veď ja len hovorím svoj názor a dopustite mi, oni majú nejaké dôsledky, osobitne ak to robia ľudia vo vysokých funkciách, ktoré vedia oslovovať celú spoločnosť. Čiže ja neviem, či ona si uvedomuje, že potenciálne aké dôsledky to môže mať a aké je to škodlivé proste vo svojej samotnej podstate, ale keď som si to uvedomil, tak vlastne som sa znova zdesil, že čo my tu vlastne môžeme čakať, lebo oni úplne neviem, či vedome, ale intenzívne hecujú tú spoločnosť do nenávisti a do prejavov nenávisti. Ja teda myslím, že áno, ja v tejto veci priznávam konflikt záujmov, ale ja ho riešim tak, že ja už o ministerke kultúry nebudem písať žiadne komentáre a tu sa budem radšej správať ako marginálny podmienečný príslušník kultúrnej obce. Ale mimochodom, keď hovoríme práve o týchto, lebo súhlasím s tebou, že tieto prejavy v podstate legitimizujú také skutky, ako bol teroristický útok pred teplárňou. Ale ty máš naozaj v parlamente minimálne dve opozičné strany, ktorým je jej videnie sveta hodnotovo
určite oveľa bližšie ako tvoje, a to je Olano a KDH. Oni by s ňou v zásade nemali v tejto veci nejaký hodnotový spor. Môžeme hovoriť o forme, ale ich ciele v tejto oblasti sú totožné. Ty tam s horkou biedou by si nenarátal ani jednu tretinu poslancov v Národnej rade, ktorým nie je oveľa bližšie práve jej videnie sveta, pokiaľ ide o nejaké sexuálne menšiny. A to je jednoducho matematicky presný obraz toho, ako to vidí slovenská spoločnosť. Buď to aj ich voliči vidia veľmi podobne, alebo je im to úplne jedno. Nebudem na to formulovať názor, teda na tie pomery a či to vidia v Oľano a v KDH rovnako. Je to pokojne možné. Alebo veľmi podobne. Určite sú bližšie k nej ako ku mne. Igor Matovič sa po útoku v Teplány hrdo prihlásil k tomu, že je heterosexuál. To bola jeho reakcia na vraždu dvoch ľudí. Rozumiem a hovorím, ja nerozporujem, nenamietam, ale chcem povedať, že tá forma je dôležitá. Nehovorím, že zo všetkého najdôležitejšia, ale hoci ja teda s hodnotovým nastavením a predstavami väčšiny asi členov KDH a Oľano v tejto veci nesúhlasím, nie je jedno, akým spôsobom to hovoria a artikulujú. Či to robia takýmto chrapúnským a vlastne nenávistným spôsobom, ako napríklad Igor Matovič alebo pani Šimkovičová a mnohí ďalší. Alebo takým, no vlastne tým tradičným, že nechajme status quo a nech si žijú, ale nech to nepretláčajú do spoločnosti. Hovorím, s čím ja absolútne nesúhlasím, ale je to proste iný typ slovníka a iný typ a inak to pôsobí na náladu v spoločnosti. Toto som si skoro istý. Možno, že som proste príliš veľkorysý napríklad ku kolegom z KDH, veď aj tam by sme našli iné typy excesov, to uznávam, ale že nie je to taký štandard ako u iných. Ja toto vidím trošku v takom, že aj historickom kontexte. KDH je tá strana, ktorá tieto témy priniesla do spoločnosti, rozšírila, legitimizovala a ktorá veľmi efektívne po dlhý čas bránila tomu, aby títo ľudia nadobudli svoje práva. Uf. Lebo aj keď tu boli také tie liberálnejšie koalície, oni väčšinou tam tú kresťanskú Dzurindové vlády, to tam jednoducho s tým KDH museli rátať a to bolo, že nepriechodné. A oni túto agendu na Slovensku, že na Slovensku pôvodne priniesli, tak ako oni legitimizovali neoľudánstvo na Slovensku pôvodne, že to potom mutovalo, šírilo sa ďalej a už od nich prevzali štafetu iní, ktorí sú extrémnejší a radikálnejší, to je pokračovanie príbehu. Ale na počiatku stojí to pôvodné KDH. Tu by som, vidíš, nesúhlasil a skúsim to vysvetliť, že v čom a prečo. Podľa mňa, oni tú tému nepriniesli, pretože to vlastne pôvodne nebola téma. To, že oni hovorili, my sme za status quo, vieš, že keď vznikla Slovenská republika a jej ústava a zákony, tak tie počítali automaticky s tým, že sa budú môcť sobášiť len heterosexuálne osoby, respektíve teda muži a ženy navzájom. To nebolo, že KDH to prinieslo, to tak vlastne bolo automaticky, ani to v roku 93 na Slovensku určite nikomu nenapadlo. Čiže oni vlastne len forsírovali to, že necháme to proste na pokoji. Akože udržiavanie status quo ja nepovažujem za prinášanie témy. A potom, čo prišli tie akože gender ideológie a homoloby a tieto typy argumentácií a respektíve vnášanie do spoločnosti tohto typu kultúrnej vojny. Toto podľa mňa nebolo dielo KDH. Nie, že by sa voči tomu vymedzovali, to nie. Ale podľa mňa to prišlo z iných kruhov, radikálnejších. Oni potom na tej vlne surfovali. No, surfovali. Oni sa tomu nevspierali, ale oni neboli akože tí, ktorí by to priniesli do spoločnosti. Aspoň podľa mňa, ja som to tak vnímal. Tiež im vyčítam to, že s tým ďalej narábajú, ale jeden môj kamarát Libor Melioris
toto používal voči kresťanistom z tých kruhov ako postoj a teraz štandard a tak. Alebo dobre, zostaňme pri tom postoji. Oni tiež tieto akože gender ideológie s tým narábali. Najviditeľnejšie to bolo pri referende proti homosexuálom v roku 2015, ak si dobre pamätám. Takto, tí ľudia... Počkaj, tak, naozaj dobre, posledná veta. Ale že oni si mysleli, že oni si tohto koníka osedlali a že oni si na tom budú zbierať body, ale on sa im dávno vymkol spod kontroly a podľa mňa už to proste nadobudlo oveľa toxickejšie parametre, než si aj trebárs ľudia v postoji mysleli, že to bude mať. A to isté podľa mňa platí aj pre KDH. Hlásnymi trúbami celého tohto toxického hnoja boli tí ľudia, ktorí sú dnes niekde v postoji a v štandarde, ale v tom času v týždni, ktorý nemal k nikomu bližšie ako ku KDH. Čo u mňa stále neznamená, že to je KDH, no, ale veď môžeme tu mať nejaký typ nezhody. A prvýkrát som ja zachytil od nejakého, že naozaj, že od niekoľko som vnímal, že mal nejakú politickú váhu aspoň niekedy. Vladimír Pálko, toho chceš ako oddeliť od KDH, aj keď v ňom už dnes nie je? To samozrejme sa nedá, akurát... Jan Čarnogórsky. Áno, ale... Podľa mňa to, vtedy to bola proste okrajová téma, ani to nikoho príliš nezaujímalo. To v podstate je dnes zaujímavé, že keď si čítaš texty Vladimíra Pálka alebo Jana Čarnogurského z roku 91 alebo 92, ako oni sa vlastne už vtedy vymedzovali voči liberalizmu a hovorili o potratároch a tak, ale to vlastne vychádzalo niekde v nejakých obskúrnych médiách a naozaj to nebola téma. Oni proste pri tej vonkajšej oficiálnej komunikácii, isté, že tá nebola že liberálna alebo za rozšírenie práv a slobôd, ale vlastne hovorili, že my toto nechceme a bodka. Hej, neboli tam nejaké ďalšie tie konšpiračné narratívy. Hej, tak toto povedzme. Lebo podľa mňa tie sú vlastne v skutočnosti toxické. No veď oni sa chudáci dosť nadreli, kým z toho tému urobili. V tomto ja súhlasím s Liborom Eliolisom, že oni naozaj, a to nie len, že si toho koníka osedlali, oni ho najprv museli chytiť a skrotiť a osedlať, no a potom ich zhodila s drholím, ale na počiatku stáli naozaj oni. Dobre, máme v tej koncovke zhodu, že ten koník ich napokon zhodil a prevalcoval a robí si teda niečo úplne iné. Ale... Jasné, dnešné KDH sa už iba smutne pozerá z opozičných hlavíc, ako im ušiel vlak. Bez nich sa rúti do Moskvy. A oni zostali chudáci sedieť na peróne a nevedia, čo s nimi bude. Či nepôjdu za ostatnými už v dobytčákoch. Dobre, už by som to, ak nemáš niečo viac k tomu, lebo ja som asi povedal, to nechal, lebo máme naozaj veľa tém, nie preto, že by som ťa chcel umlčať, alebo niečo podobné. Ešte, ak neprídeš s inou, môžeme zostať pri SNS, tým tento týždeň išla karta, lebo ich poslanec Peter Kotlár, dúfam, že som mu neskomolil, meno sa stal splnomocnencom vlády pre vyšetrovanie manažmentu pandémie covidu. Asi som to nepovedal úplne presne, ale azda si rozumieme. Je to nesmierne zaujímavá vec, lebo totiž, písal som k tomu aj text jeden, že ja si viem predstaviť, že vznikne analytická odborná jednotka, ktorá sa úplne seriózne bude zaoberať tým, ako sme k tej kríze pristúpili, čo sme urobili zle, prečo sme urobili zle, či sa niektorým z tých chýb dalo vyvarovať. A to nie je preto, aby sme teraz ukazovali prstom na toho, že ty a zbierali politické body, hoci aj to sa dá. A rozumiem, prečo by to vláda trebárs mohla robiť, ale z pohľadu nás, občanov, to je proste úplne užitočné a dôležité, lebo možno nie je presne takáto, ale nejaký iný typ krízy môže prísť a my budeme potrebovať napríklad odborné štáby a logistické kapacity a spôsoby, ako niečo zákonne upraviť, alebo napríklad, ako sa dá čo najmenej obmedziť
dajú obmedziť práva a slobody osôb, keď chceš niečo dosiahnuť. Akurát oni to urobia tak, že tam vymenujú Petra Kotlára, lebo podľa mňa sa dala naplniť aj ten politický obsah, vieš, že oni by k niečomu dospeli a mohli by aj na niekoho ukázať, ale malo by to aj nejakú vecnú hodnotu. Akurát to ťažko tomu potom niekto uverí, na čo príde proste tento zakonšpirovaný, nebudem používať neslušné slova, občan. No ono je to bez ambície strieľať si z niekoho mena, ako keby dali Kotlárovi riadiť jadrovú elektráreň v Mochovci, alebo však oboje je energetika. A on je dokonca lekár, čiže myslím si, že je lekár, takže prečo by nemohol odborne zhodnotiť to, ako sme tu riadili pandémiu? Je to lekár, antivaxer, šíriteľ najbizarnejších konšpiračných teórií. Inak desivá predstava, že kto každý môže získať na Slovensku lekársky diplom, až sa pôjdeš dať na budúce ošetriť, maj to na pamäti. To sa radšej postaram, aby som nepotreboval ošetrenie, ak je to možné. Alebo sa o to pokúšaj v inej krajine, len potom ako samoplatca, upozorňujem. Ale zase, dobre, z tohto si nerobme obraz slovenských lekárov. Mne práve mnoho slovenských lekárov včera vypisovalo veľmi zdesené a pobúrené správy, že toto hádam nie. A ja by som chcel ich pozornosť opäť upriamiť na to, že existuje niečo ako lekárska komora, v ktorej oni síce všetci platia nejaké základné poplatky, lebo to musia, ale nie všetci sú, že takí tí členovia, alebo to je nejak, že inak a drahšie. A tým pádom tam nie všetci hlasujú a ovplyvňujú, že kto tú komoru riadi a kto je v jej orgánoch. A v medicíne tiež neprebieha nejaký samoučistný, samoregulačný proces. Lekársky stav sa nezbavuje ľudí, ktorých by mal vypudiť už len preto, aby si chránil svoju vlastnú reputáciu a dôveryhodnosť. Toto sa nedeje. A za toto môže každý jeden lekár, ktorý je príliš pohodlný na to, aby sa s tým pokúsil niečo urobiť, hoci tam má ten svoj jeden hlas, takisto ako v Slovenskej republike. Toto je čaro demokracie, že nakoniec dostaneš, čo si zaslúžiš. Tu som si nie istý, či nie si trochu príliš prísny. Možno sa mi to zdá len preto, že som ťa zle pochopil. Ak si teda chcel povedať, že oni majú silu niečo robiť s občanom, respektíve lekárom Petrom Kotlárom, vieš, že ho vylúčiš z lekárskej komory, alebo že čomu vlastne vieš spraviť? A za čo ho vylúčiš z lekárskej komory? Že trepe 2-3? Ja si myslím, že teoreticky by aj to mohlo byť. No, tak ako to majú advokáti a všetky ostatné povolania, že ty musíš nejakým spôsobom aj prihliadať na to, aby si nepoškodzoval povesť svojej branže. Toto majú v niektorých krajinách podstatne rozvinutejšie ako u nás na Slovensku. A tie komory sa s tým fakt nemaznajú, že viem od dobrého priateľa, ktorý nejaký čas pracoval ako právnik v Spojených štátoch, že stačí naozaj niečo, čo nie je ani nejaký závažný právny delikt. Nemusíš za to dostať ani pokutu. Ale znevážiš tým advokátsky stav a tam ťa tá komora nekompromisne si ťa zavolajú, vykopnú ťa, zrušia ti licenciu a skončil si. No dobré, ale veď u nás, to sa naozaj teraz pýtam, obnažím svoju nevedomosť. Na to, aby ty si vykonával lekárske povolanie v Slovenskej republike, musíš byť členom Slovenskej lekárskej komory, či ide len o nejaký, ako keby, že... Musíš v nej byť registrovaný. A komora potom aj vymáha také tie veci, ako je vzdelávanie, akože lekár musí zbierať nejaké kredity počas svojej kariéry, aby mohol ďalej vykonávať prax, že musí chodiť sa vzdelávať na nejaké konferencie a semináre a podobne. Toto je kompetencia komory. A najvyššia kompetencia komory je taká, akú si tá komora vytvorí. Ale ak tam nie je nejaký tlak na zmenu, tak tá zmena nikdy nenastane. Uf, to už si nie som istý, či toto tak má byť, že samotná komora si vytvára svoje kompetencie. Nie komora, je členská základňa. No hej, ale
prvom rade tu ten priest... Lekársky stav. Počkaj, v prvom rade... Tak ako my novinári si môžeme za to, že strácame dôveru ľudí, a môžeme sa brániť ako chceme, ale v konečnom dôsledku, lebo to, že vieš, dôvera nie je niečo, čoho sa môžeš domáhať, to si musíš vybudovať. A je to veľmi krehké, hrozne pomaly to buduješ a veľmi ľahko to môžeš stratiť. A to platí pre každý jeden profesný stav, či sú to sudcovia, prokurátori, advokáti, lekári. To je výsledok našej kolektívnej činnosti a je úplne jedno, že ty ako jednotlivec sa môžeš cítiť, že dotknutý a nevinný, ale kolektívne sme to takto dobre uhrali. No? Chcel som tým povedať, že ak má napríklad lekárska komora alebo advokátska kompetenciu vlastne niekomu znemožniť vykonávať povolanie, tak nie preto, že si ju uzurpovala, ale niekto jej tú kompetenciu musel dať. V tomto prípade je to zákon. Hej, akože my novinári, my nemáme, hoci by sme si akúkoľvek samosprávu ustanovili, nemôžeš niekomu dať a odňať pečiatku, že ty teraz nemôžeš vykonávať novinárske povolanie, lebo veď to je jeho základné vlastne právo, čiže tým som chcel povedať, no my že... My nemáme novinársku komoru v prvom rade. Nemáme žiadnu profesnú organizáciu na Slovensku. Tým som chcel povedať, že ak takáto... Tie komory naozaj dávajú oprávnenie vykonávať povolanie. To platí o advokátoch, platí to o lekároch, platí to o notároch, platí to o exekútoroch. Ja sa nehádam, preto som sa pýtal a len som chcel povedať, že ak tú kompetenciu majú, tak nie preto, že si ju sami sebe dali, ale preto, že im ju pravdepodobne dal zákonodarca. Aj, akože ak máš nejaký typ takéto exkluzivity. Ty keď si komora, ty naozaj môžeš rokovať so zákonodarcom, že by si potreboval nejaké legislatívne úpravy. A pokiaľ sú príčetné a zákonodarca je príčetný, tak môžeš aj uspieť. Ja toho o lekárskej komore neviem, že do detailov veľmi veľa, ale tým, že žijem v lekárskej domácnosti, tak nejakú hrubú základnú predstavu mám o tom, že lekári berú lekársku komoru ako nejaké nutné zlo, ktorému musia zaplatiť každoročne nejaký poplatok symbolický a musia zbierať nejaké kredity, čo niektorí sa reálne vzdelávajú, niektorí si iba vysedia nejaké veci, aby im tie kredity priznali. A sú nešťastní z toho, že za to väčšinou teda musia ešte niečo aj zaplatiť. A ďalej ich činnosť komory že vôbec nezaujíma. Ja do toho som naozaj nechcel ňúrať, len si to teoreticky ujasniť, čo už sa mi podarilo. To, že tento štát vytvorí komisiu na čelo, ktoré je v podstate že ikonického spriadača konšpiračných teórií, hoaxera, človeka, ktorého by mnohí neváhali onálepkovať nálepkou dezolát, to by som čakal. To je to, čo Robert Fico chce, to je to, čo on potrebuje, to je úplne v intenciách jeho politického režimu, ktorý zavádza, jeho propagandy, ktorú bude pretláčať. Opäť budem sa opakovať, ale a čo všetci čakali? Krémeše? Jasné, že tam dajú niekoho, ako je Kotlár. Ale to, že ešte je to aj lekár, to je maslo na hlave lekárskeho stavu. Že takíto lekári vôbec môžu fungovať. Tu by som... A on ešte nie je najbizarnejší prípad. Videli sme už iné prípady ešte. Svojho času Jano Benčík mal dobrú skúsenosť s lekárom, ktorý, neviem, či sa mu aj nejakou smrťou nevyhrážal vtedy. To už neviem, len by som technicky upresnil, že vláda nevymenovala komisiu, ona zriadila... úrad, alebo ako to nazvať, vymenovala splnomocnenca a splnomocnenec už si bude menovať, koho on chce, kam chce. K tomu som chcel povedať, ty si vravel, že to je že plne v intenciách toho, čo nastupujúci režim alebo ambiciózny režim Roberta Fica logicky bude robiť. Ja len poviem, že podľa mňa oni to mohli urobiť aj normálnym vlastne spôsobom a bez väčších problémov by to mohlo plniť ich politické ciele, pretože ja viem, že mnohí ľudia ukazujú na to, že na ten paradox, že tá Ficová vláda niečo takéto chce vyšetrovať, pričom oni sami komplikovali boj s pandémiou a to je podľa mňa ešte mierne označenie, s čím aj ja viem súhlasiť, ale
proste oni boli v opozícii a zodpovednosť za to, čo sa diala z 98,73% proste musí niesť vláda. To sa proste nedá inak povedať, z toho sa nedá žiadnym spôsobom vykorčulovať. Čiže aj keby si akože naozaj kompetentnú, príčetnú skupinu ľudí, ktorá by mala rešpekt vlastne v celej spoločnosti alebo v jej veľkej časti ustanovil, tak ona by musela medzi zásadné zlyhania, ak by nejaké našla, tak by museli byť z podstaty veci na strane vlády. Predovšetkým, hej, však oni by aj povedali, že hento, tamto, ale to by tá vláda vedela prežiť, vieš, keby niečo ukázali prstom na to, čo povedal niekde Fico alebo Blaha, alebo neviem kto. A ešte som chcel povedať, že a nemali by to také ťažké, keďže sama tá vláda o sebe hovorila ústami napríklad Igora Matoviča na jednej tlačovke, že my nesieme, my, vláda Slovenskej republiky, nesieme zodpovednosť za miliardové škody a tisíce úmrtí. Vieš, že to už ak teda doteraz nekonal prokurátor v týchto veciach, čo teda podľa mňa aj mohol, tak nejaká odborná akademická komisia, že môže, tam už teda nebude že naozaj žiaden rozpor, hoci možno pri tom prokurátorovi by niekto povedal, že no dobre, tak to mal predseda vlády akože politické vyjadrenie a trochu preháňal, ale tá analytická jednotka by to mohla rozmeniť na drobné a ja by som si to napríklad rád prečítal. No takto, Robert Fico by to samozrejme mohol urobiť aj týmto spôsobom, keby chcel. Lenže nechce, on to chce robiť presne tým spôsobom, ktorým to robí. A to nie je žiadna náhoda. To je jednoducho nový spôsob vládnutia. To je prvá vec. Druhá, že on ho aj veľmi jasne signalizuje a dáva najavo. Stačí si pozrieť jeho návštevu v Budapešti z tohto týždňa, ktorú nechcem ísť teraz veľmi do hĺbky, lebo menej ľudí to zaujíma a nemáme na to až toľko času. Ale maďarské médiá si všimli, že bol vlastne agresívnejší, mal maďarskejšiu retoriku ako Viktor Orbán, lebo Viktor Orbán, on je tak akože sofistikovane nepriateľský a Robert Fico, ale ja mu rozumiem, lebo on sa teraz pripojil vlastne k takej tej vznikajúcej aliancii autokratov a takých tých gaunerských štátov, ale on nie je v tom spolku posledný, len akože posledný do ňoho vstupuje, že v časovom slede, ale on je tam posledný aj ekonomickým, vojenským, politickým výtlakom. On je tam naozaj taký, že posledný. A keď chce, aby si ho všimli, tak musí byť naozaj aspoň krápunsky hlučný. Že nech vidia, že prišiel do miestnosti. Čiže on to teraz robí. A napokon aj to, že on musí ten nový režim nainštalovať rýchle a špinavo, aby sa z neho potom stihla stať nová norma, aby ho stihol konsolidovať do najbližších volieb. Čiže ja sa vôbec nečudujem, že to robí týmto spôsobom a už teraz sa teším na výsledky toho preskúmavania pandémie. Nevieš, možno, že bude prokuratúra stíhať lekárov, ktorí očkovali ľudí. Uf, to si zase nemyslím, ale súhlasím s tebou, že tiež sa budem tešiť na tie závery. Možno, že to bude taký trochu iný smiech, lebo veď ono, ten obsah samozrejme, teraz som si skoro istý, bude odborne, povedzme, slabší a politicky výbušnejší, ale to, že vlastne štátna inštitúcia niečo také s plnou vážnosťou prinesie a predniesie, tak to už úplne smiešne nie je. Inak na okraj, teraz keď si to spomenul, tak musím povedať, že oceňujem tvoj posun. Neviem, či vedome hovoríš o gaunerských štátoch, lebo ja si pamätám, že keď bola tá os zla Georgia Busha, tak sa to volalo, nie? Sa mi zdá. Tak to bolo po anglicky, že rogue states a do slovenčiny sa to prekladalo ako darebácke štáty sa to prekladalo, ale musím povedať, že toto, že gaunerské sa mi zdá oveľa výstižnejšie a presnejšie, lebo to darebáctvo, vieš, to znie tak ako dobromyselne, také, že lapajské alebo tak, ale naozaj, že tam išlo o väčší typ problému než len nejaké darebáctvo a preto som chcel povedať, že oceňujem ten
termín darebácké, gaunerské štáty, asi ho budem používať, keď na to príde. No a... Inak je to bizár, ako sa šiel pokloniť do hlavného mesta panovníkovi, lebo naozaj Viktor Orbán jasne pomenoval veci, že štáty majú hranice, nie národy. On naozaj tie posttrianonské hranice považuje za arbitrárne čmáranice, veľmi nedbalo namachlené na mape. A pokiaľ nastane taká situácia, že bude možná ich revízia, tak samozrejme urobí všetko preto, aby ich znova zmenil. Takže už tým, že Robert Fico, keď v okamihu, keď uznáva, že má Rusko akékoľvek oprávnené záujmy na Ukrajine, tak automaticky tým uznáva, že Viktor Orbán môže mať akékoľvek oprávnené záujmy na Slovensku. A pre mnohých je to dnes úplne nepredstaviteľné, lebo však každý máme rôznu mieru predstavivosti, tomuto ja rozumiem. Ale nebolo by to nevydané. Zober si, že kto je najväčšia ikona slovenského ľudáctva, fašizmu a národovedstva? No Jozef Tiso, náš prvý pán prezident našho prvého samostatného štátu. A keď ho to Adolf Hitler slušne požiadal, bez mihnutia oka a odvrávania odovzdal Felvidek Hortimu. A ja som 100% presvedčený o tom, že keď nastanú vhodné podmienky, a oni môžu nastať so stále väčšou pravdepodobnosťou, a Vladimír Putin slušne požiada Roberta Fica, takisto bez mihnutia oka a bez odvrádania odovzdá Felvidek Viktorovi Orbánovi. Tu už narážame teda na hranicu mojich odborných... Tvojej predstavivosti. Nie, predstavivosti nie. Skôr odborných kompetencií, lebo rozmýšľam, ako by sa s tým vysporiadali priaznivci Jozefa Tisa, a dúfam, že ma teda nikto nebude upodozrievať z toho, že som akýmkoľvek spôsobom jeho sympatizant, len som si to chronologicky išiel v hlave upratať, a myslím, že ty si hovoril teda nie o Felvidéku, ale iba o Deli Felvidéku. Dúfam, že som dobre preložil južné, horné Uhorsko, lebo teda však neodovzdali celé Slovensko Hortimu. Len... Áno, niečo si smeli ponechať, áno. Čiže len tú južnú časť, a to sa udialo pri viedenskej arbitráži, čo sa ale udialo, myslím, že opravom, a to bolo pred vznikom akože samostatnej Slovenskej republiky, to bolo niekedy v roku 39, nie? Niekedy na jar. Takú včasnú. Teraz by si mal na tých úplne detailných časových postupnostiach... Akože vieš, že niekto by mohol povedať, že nebola kompetencia Jozefa Tisa. Ale bola to dohoda medzi Tisovým režimom a Hitlerom. Ako... No tak dobre, ale tam by ti povedali, že narážal proste na objektívne mantinely mocensko, vojensko, medzinárodnej a neviem, akej reality, čo je. To povie aj Robert Fico. No. Už si mi to zobral z úst, lebo išiel som druhým dýchom povedať, že aha, ale to vlastne budeš môcť povedať aj tu na... Takto, pre mňa je to stále nejakým spôsobom zaujímavý paradox, že naozaj Robert Fico takýmto spôsobom sa bratá s človekom, ktorý vlastne aj neuzná, no možno, že by ho ustanovil za nejakého správcu, nejakej časti územia, že tam môže robiť vazela, ale akože za naozajstného trebárs, ale že za naozajstného suverénneho pána, nejakého suverénneho fliačiku, tak to teda ani náhodou. Je to v nejakej miere paradoxné, hoci to v hlave Roberta Fica to asi má logiku. Ale chcel som ísť už k ďalšej téme, ak môžeme, lebo naozaj toho máme. A toto bude vlastne relatívne pekná, hoci tiež v škaredom kontexte. A to už sa nebude týkať SNS konečne. Totiž pani prezidentka asi naozaj prvýkrát v dejinách, a teraz nemyslím prvýkrát, že Zuzana Čaputová by to urobila, ale aj slovenský prezident ako taký prišiel do parlamentu nie prednášať nejakú všeobecnú správu, čo je pomerne zavedené. Sa to robieva tak zhruba raz do roka. Ale prišla tam vlastne zdravujúco skritizovať konkrétny legislatívny návrh vlády Roberta Fica, a musím povedať, že za tých 20 minút im dala naozaj strašidelný náklad, a tak ako tu zvykneme neraz pani prezidentku kritizovať aj za nie najšťastnejšie rozhodnutia alebo nie najšťastnejšie zvolený slovník, tak na tomto mieste, teda v tejto veci,
naozaj mám problém, a veď prečo by som to aj robil, ale teda nájsť nejakú výhradu, alebo podľa mňa naozaj do posledného šrobika rozobrala tú akože argumentáciu, s ktorou to tam predkladá vláda, to na poprvé, a po druhé teda aj vecne rozobrala, čo ten návrh ako taký obsahuje. Možno, že na niektorých miestach išla, vidíš, tu by som našiel nejakú drobnú výhradu, až moc do podrobností, ale možno to k tomu žánru patrí, keďže hovorila o konkrétnom legislatívnom návrhu. A nebudeme to asi dopodrobne rozoberať, ale mňa tam zaujala jedna časť, ktorú si od nej asi požičiam a rozviniem v komentári. Totiž tá vláda, myslím si, teraz ani to nie je dôležité, kto to hovoril, ale ako jeden z argumentov za zmekčenie tých trestov a s cieľom prevychovať tých odsúdených sa uvádzalo, že tí obvinení a potom odsúdení musia v nejakom zmysle sa stotožňovať s tým trestom, respektíve považovať ho za spravodlivý, lebo ak ho budú považovať za veľmi nespravodlivý, tak je vlastne ťažká až nemožná ich náprava a potom návrat do spoločnosti, čo si akože máme želať. A mne tam celý čas niečo v tomto nerezalo a musím povedať, že pani prezidentka to teda pomenovala, že čo to je, čo na tejto akože argumentácii nesedí, že áno, v nejakom zmysle by sa, respektíve možno to považovať za argument, ale to neznamená, že to úplne stačí a sa tam tým dá vyargumentovať hocičo, lebo potom ich vlastne môžeš takmer púšťať na slobodu alebo proste naozaj za hocičo dávať podmienku s nádejou, že sa to zlepší. Ale stále hovoríme o ministerstve spravodlivosti a tam sú proste dve strany. A v nejakej miere za spravodlivý ten trest má napríklad okrem toho vinníka považovať aj tá poškodená strana, to poprvé, a tam je vždy samozrejme rozpor a preto ty sa usiluješ o nejakú spravodlivosť. Vieš, veď možno niekto, kto ukradol milión, by sa napravil po tom, čo mu dáme 2 týždne domáceho väzenia a už by to trebárs nikdy nespravil a týmto by sa akože naplnil ten cieľ pre výchovy. Ale máš tu aj nejakú objektívnu stránku toho trestu, že ty chceš aj proste aj vykonať trest. A to nie je preto, že by sme boli nejakí krvilační, ale to proste k tomu patrí a to má aj nejakú signalizačnú funkciu. Akože, lebo možno nie všetci by sa potom takto napravovali. A ty chceš, aby takých vynikov bolo čo najmenej. To by som si potom mohol ísť ukradnúť 1 000 000 eur za každé 2 týždne, ktoré nevidím z domu? Že som si to akože odkrútil vopred? Toto asi celkom nie, ale to by si sa musel spýtať predkladateľov návrhu. Podľa mňa zase pri recidivistoch už by to bolo trochu prísnejšie, hej, že už. Lebo toto by sme asi nepovažovali za nápravu. Raz by, vieš. Stačilo. Raz by mi stačilo. Počkaj, oni by ti ten milión možno zobrali. 1 000 000 eur mi úplne stačí za ktorékoľvek 2 týždne, ktoré nevidím z bytu. Bárs aj po tom, čo ho ukradnem. Kľudne nech mi dajú aj náramok, aby mali istotu. Ak mám byť vážny, áno, ja som veľmi ocenil včerajšie vystúpenie prezidentky Čaputovej. Takto som si ja naivne predstavoval celý výkon jej mandátu. Alebo už minimálne od okamihu, kedy povedala, že nebude po ďalší krát kandidovať, som si povedal, že a teraz má priestor. A konečne ho využila a patrí za to vďaka. A veľký páčik a srdiečko a usmievavý smajlík. A ja by som sa ešte posunul na tú tému, ktorá mňa neuveriteľne ukrutne vytáča a to je stav reedukačných centier na Slovensku. A tu chcem zdôrazniť, že keď sa pravidelne Marošovi Žilinkovi posmievame a nie neprávom za rôzne veci, tak v tomto prípade mu patrí poďakovanie, lebo kontrola reedukačných zariadení bola naozaj jeho agenda, ktorú on priniesol do úradu. A nie je to nová téma, pretože tie reedukačné centra, a toto je konštatovanie prokurátorky, ktorá ich skontrolovala, sú v nich horšie podmienky ako vo výkone trestu, kde idú ľudia za trest. A už to pripadá súčasnej mocenskej garnitúre príliš kruté, že chcela by to zmekčovať. Deti, ktoré majú byť, ktoré sú z nejakého dôvodu že vraj problémové a mali by byť v zariadení, kde im pomôžu sa z tých problémov dostať a opäť sa zaradiť do normálneho života a normálnej spoločnosti, sú v horších podmienkach ako tí väzni, ku ktorým sme už teraz pri veľmi krutí. Deti. Problémové.
ktorým tam majú pomáhať. Ja to fakt akože... A pred 10 rokmi tuším, Jana Dubovcová ako verejná ochrankyňa práv o tomto priniesla správu, že to bola vlastne ako keby, že Vrba Vecler detských reedukačných centier, že odvtedy nikto nemôže povedať, že o tom nevie a každému to bolo jedno. A toto je prúšvih celej spoločnosti komplet do posledného kúska a na to sa dá povedať len jedno, že národ, ktorý si nechráni ani len svoje vlastné deti, nemá budúcnosť a ani si ju nezaslúži mať. Takto. Ja samozrejme súhlasím s tým, že tá správa generálnej prokuratúry alebo generálneho prokurátora je naozaj desivé a strašné čítanie a je to obžaloba, ty hovoríš národa, ak som to pochopil správne. Ja by som povedal mocenský garnitúr. To je presne to isté, ako po druhej svetovej vojne by ti každý občan Tretej ríše povedal, že koncentračné tábory, to je hrôza. Ja som o tom nemal ani tušenia. Nesedia podľa mňa tieto paralely a podľa mňa ani to tvoje konštatovanie, že ten národ nemá a nezaslúži si budúcnosť, alebo tak. Ja určite niečo poviem zle, takže dopredu pre istotu poviem, že toto považujem za extrémny problém a škandál a hanebnosť, ktorá musí byť napravená a nechcem to relativizovať alebo nejakým spôsobom nivelizovať. Ale podľa mňa tento typ problémov v tomto type zariadení, povedzme to po slovensky, v skutočnosti sa tomu hovorí polepšovňa, čím nás vždycky strašili, keď sme boli malí, podľa mňa v nejakej fáze, neviem, či práve takýto stav, ale proste, že tento typ problému, to podľa mňa v nejakej miere mali, alebo majú takmer v každej republike, čo podľa mňa vyplýva z podstaty veci, že tam končia ľudia pochádzajúci z okraja spoločnosti, lebo väčšinou tam sú nejakým spôsobom problémové deti, ktoré zrejme, to ja len naozaj veľmi laicky hovorím, keď tak ma náprav, vyrastajú v patologickom prostredí, ktoré už o tie deti neprejavuje nejaký veľký záujem a už tí dospelí ľudia z toho prostredia sú na okraji záujmu a čo tam je ešte v ďalšej generácii, tak to proste je pomerne bežné a normálne. No, tu už by som povedal zase niečo zle. Dostávajú sa tam napríklad deti, ktoré sú psychiatrickí pacienti, dostávajú sa tam deti, ktoré sú obete sexuálneho násilia. Polepšovňa sa tomu, tuším, mohlo ešte legitimne hovoriť v 19. storočí a ľudovo sa tomu tak ešte hovorilo v 20. A nedelalo o to, že ten stav nastal, ale presne o to, že v akej miere poburuje širokú verejnosť, že asi v takej, ako bola vražda alebo teroristický útok pred teplárňou, ako bola spoločenská reakcia po kauze Čistý deň, že to sú nejaké feťačky, tak im treba bez tak asi klamu. Nedelalo o to, že sa to dialo a že sa to dialo s vedomím všetkých kompetentných štátnych orgánov, lebo na tie deti má dozerať súd, prokuratúra, teda ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny a respektíve jeho podriadené zložky. Je obrovský počet ľudí involvovaný. Keď si pozrieš počet zamestnancov v tých zariadeniach, býva vyšší ako počet detí, ktoré sú tam umiestnené. Obrovské množstvo dospelých ľudí, ktorých prácou je sa o tie deti postarať a pomôcť im a ktorým je to úplne jedno. Čiže keď sa ako dieťa staneš obeťou a bárs aj zlého zaobchádzania vo svojej vlastnej rodine, štát ťa za to potrestá. Lebo to je v podstate basa. Len taká horšia basa, ako je Leopoldov alebo Ilava. My v niečom... A to nehovorím ja, to hovorí prokuratúra o kontrole stavu. Ale veď... Čiže, a spoločenská reakcia na to je presne taká, že však oni aj tak sú takí z periférie, ani doma by na tom lepšie neboli. Je to niekde inak, však život ide ďalej. A táto spoločenská reakcia je to, na čo ja hovorím, že tak národ, ktorý sa k tomu týmto spôsobom stavia autenticky, normálne, že necíti tú emóciu,
nemá budúcnosť. A no. Toto je už iba môj subjektívny názor, že podľa mňa si ju teda ani nezaslúži mať. No, tak ja s tebou nesúhlasím v obidvoch tých bodoch, lebo ja si myslím, že naozaj, a to teraz, že hádam, ale keby, a je dosť možné, že taká správa nejaká bola, že keď si chicagská rodina zo strednej vrstvy v novinách prečítala o stave reedukačných centier v Harleme, ktoré podľa mňa neboli lepšie ako, teda ktorý nebol lepší ako, ako ten terajší, tak si povedala zhruba to, čo si povedal ty, že čo je ma do nich, aj tak sú to proste však z ich pohľadu proste však nejaký proste negri, neviem odkiaľ a proste mávne nad tým rukou a nechá to, mávne nad tým rukou a nechá to tak. Napriek tomu si myslím, že americká spoločnosť mala a má budúcnosť a bude ju mať aj naďalej a rovnako by som mohol podľa mňa rozprávať o mnohých štátoch a vrstvách, čo nič nemení na tom, aká je to hrôza a že to treba napraviť. Akurát proste nemám, no som ďaleko od tohto takého všeobecného súdu. Tak by som to asi skúsil povedať. No už pre mňa štát a vôbec spoločenstvo ľudí, ktorých nezaujíma a neochotné chrániť práve tých najslabších a najbezbrannejších, nemá zmysel, aby existovalo od môjho pohľadu. No. Tak to už by som kategoricky nesúhlasil. Dobre, máme už naozaj maličko času, čiže ak sme, a zdá sa mi, že sme presvišťali skoro všetko. Vidíš, Petrovi Pellegrinimu sme nedali priestor, lebo to vlastne nebola udalosť, tak ja len telegraficky spomeniem, že on by asi kandidát na kandidáta by sa dnes o 16. hodine mal stať kandidátom, z čoho sa asi úprimne tešíme, lebo budeme mať súboj. A ja som fakt, že veľmi zvedavý, ako mu to pôjde. A v podstate sa až tak zlomyselne teším, ako mu to nepôjde. Lebo podľa mňa on bude veľmi nervózny a bude robiť tie chyby, na ktoré sme si už zvykli. Neviem, či k tomu niečo máš. Máme máličko času a ja mám pre teba dobrú správu. Ja sa teším len na to, že tu je skvost na freak show tohto ročné prezidentské voľby. Bude. Čiže môžem dobrú správu? Ty si ma minulý môžeš, týždeň... lebo ako vieme, dobré správy sú len vo futbale a ja o futbale neviem absolútne nič. No, preto ťa budem informovať. Ty si minulý týždeň vybral svoj manšaft Manchester United, ktorého počínanie ale nesleduješ. Ja áno, robím to na miesto teba. Minulý týždeň nehral Liverpool, zahrá si v nedeľu, ak sa nemýlim. Ale hral Manchester United doma s Tottenhamom Hotspur a z nejakých dôvodov... To sú takých rivali, s ktorými sa strašne nenávidia však. To ja neviem. Tottenham je rival akože s Arsenálom. To by som tak nepovedal, že sú oni nejakí akože ukážkoví. Však sú to pomerne veľké týmy oba, takže nejaká rivalita tam bude, ale myslím si, že nie je taká ukážková. No a United boli mierni favoriti u kurzových bookmakerov. Ja som to celkom nepochopil, čiže niekto by mohol byť aj sklamaný, že remizovali, ale teda dali dva góly, neprehrali. A dokonca, ja keď som si pozeral tie kurzy, tak som na to pozeral. A prečo je kurz? Lebo vie, že oni boli akože relatívne vyrovnaní. United bol trochu favorit, ale kurz na remízu bol, že 4. Vie, že na jednej strane 2, na druhej, čo ja viem, 3 a v strede 4. A mne sa to zdalo, že keď sú vyrovnaní, tak logicky to je remíza. Takže som uvalil celých 5 eur na tú remízu a vyšlo mi to. Čiže máme obaja vlastne dobrú správu. Ty si odniesol, respektíve udržal bodík v Manchestri a ja som si odniesol celých 15 eur, o ktoré som rozmnožil svoje imanie. Toto je úplne, že win, lebo vlastne aj tie týmy, to je kompromis remíza, nie? To je, že nikto sa necíti porazený. Ako sa vezme? Ale podľa mňa áno, v tomto prípade to aj platilo. Že vlastne všetci boli radi, že ten bodík majú, teda obaja. No už tak to je teda skvelé a asi už len rozlúčiť sa s diváctvom a poslucháčstvom. Ak ste v Prahe, tak ešte pripomínam, že už môžete protestovať aj v Prahe pred slovenskou ambasádou, tak ako vo väčšine slovenských miest. A budú sa pridávať aj ďalšie zahraničné mesta už budúci týždeň. A potom v piatok si môžete so mnou a tuto s Petrom spoločne pomiešať pred víkendom depreso. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.